skopy a jeden asi 6 až 8 rokov starý text. Mistrovství v rapu. Počúvaj ma more, ako to tu je. Nič neriešim, som v pohode, všetko mi už pasuje. Pozitívna myseľ mi v hlave mier vyhlasuje. Všetky zlé pocity z nej vyhadzuje. Núti ma nestať a vôbec sa nebať, lebo som zistil, čo mi tu treba. Pozriem sa rovno teraz na teba. Život není o tom, že veď to sa nedá. Príbehov je množstvo, ktoré tu máme. Niečo s radosťou teraz nahráme. Bola jedna žena, ktorá mala rakovinu, mala nič zle nespravila. Mala chorobu, tú špinu, čo jej brala energiu, len úsmev a nádej jej dali silu všetko prekonať, ten najvyšší vrch v živote horko ťažko zdolať.